Idem do Duo Junior. Čaute ľudia, dneska vás vítam v novom špeciálnom videu a keby ste sa pýtali na túto otázku, že idem do Duo Junior, je to tak. Ľudia, poviem vám príbeh. Asi pred 1,5 roka, alebo kedy tak, alebo pred 2 rokmi, v septembri asi 2024, alebo no, áno, 2024, tak som skúsil junior, tak som sa rozhodol, že akože šťastie. Buď ma vyberú, alebo nevyberú, alebo čo. A akože napísal som všetko, ten formulár. Čakal som a potom asi 2025 v auguste nám zavolali, že chcú si urobiť vstupný test, aby overili, či naozaj som ako keby v úvodzovkách zdatný ísť do tej súťaže, lebo keby som mal zle, napríklad 10 z 13, tak ma nevyberú, aby som sa napríklad znova musel prihlásiť. A takto to funguje. Keby ste sa pýtali, že keď sa chcete niekto prihlásiť, tak nie je to o tom, že sa prihlásite a neviem, o mesiac vám napíšu, že idete do Duo Junior. Je to naozaj zdĺhavý proces, lebo je vysoký počet záujemcov, čo je dosť dobré, lebo keď je vysoký počet záujemcov, tak potom to je útok virálne, alebo nejak tak. Tak čakali sme od augusta do asi decembra 2025, čo teraz, čo bolo. A ďalší taký druhý vstupný test, aby si ma naozaj overili, akože aj ten v auguste som mal 12-13 dobre, aj tento som mal celý dobre, takže normálne, že nám napísali, že 15. marca, čo je už o 4. za 11 dní na budúcu nedelu, nie túto, ale na budúcu nedelu idem do Duo Junior, natočím z toho video, ale keby ste sa pýtali, že kedy vyjde to video, že Filmstúlko, 15. marca tam ideš, to môžeš rovno vydať pondelok. Nie. Sú tam aj také pravidlá, že to tak, že fotky, videá sa môžu uverejňovať až po, že sa to natáča a do 2 mesiacov to vyjde. Takže ja môžem to video, čo natočím, akože to zákulisie všetko, dať na YouTube až potom, ako vyjde ten Duo Junior na RTVS. A všetko. A mega sa teším. Držte mi palce, prosím. Budem sa snažiť a určite vám dám vedieť aj na Instagram Filmstúlko Potočný oficiál a aj na YouTube do komunity, že kedy vyjde ten Duo Junior, aby ste mohli zapnúť 8:30 ráno a bude to, že super, akože